prečo mravuje? Prečo? Jej mi nikto nehovorí, že to nesúvisí s tým mojim gumákom. Ale so mnou vlivý babrech, ty protipašerácky diabol. Jerguš nie je mechom udretý. Jerguš je líška prešibaná. Pavko! Stoj! Už nebež, prosím! Žilom! Hej, otec, čo sa deje? Je tam niekde. Sleduj psa, už je mu nastúpec. Dobre, pôjdeme každý z inej strany. Dobre, dobre. Pozor, trón za tebou! Tu máš, psíček. Len sa pekne. Nažer sa. A Jerguš zatiaľ zdrhne i proti pašeráčka. Potvor. Pane Bože.